cesty z tohto druhého dňa apoštolskej cesty pápeža Františka v Bahrajne prinášame ešte záznam z ukončenia tzv. Bahrajnského fóra pre dialog Východ a Západ. Práve v tomto dialogu pre ľudské spolužitie, ktorý sa konal dnes o 10. hodine miestneho času, teda o 8. hodine nášho. Pozeráme sa aj na to krásne priestranstvo tu v blízkosti Kráľovského paláca. Nachádzame sa v alebo na námestí, pred námestím, ktoré sa volá Al-Fida, v blízkosti Kráľovského paláca Sakir. O chvíľu sa nám aj zobrazí pápež František, ktorého prijal jeho veličenstvo kráľ Bahrajnu Hamad, a pritom nebude aj veľký imám Al-Tayeb. Vypočujeme si aj príhovor týchto významných osobností. Približíme si, vážení diváci, trošku, čo to vlastne znamená, alebo čo to je toto Bahrajnské fórum. Aby sme mali lepší prehľad, tak Bahrajnské fórum pre dialog Východ a Západ za ľudské spolužitie je podujatie, na ktorom sa zúčastňuje náboženský vodcovi a významné osobnosti z rôznych krajín sveta. Toto podujatie organizuje Moslimská rada starších, ktorá je najvyššou radou pre islamské záležitosti. A táto Moslimská rada ho organizuje spolu s Globálnym centrom kráľa Hamada pre mierové spolužitie. Hlavným cieľom je budovať mosty dialogu. V tomto duchu sa aj niesli rôzne zasadnutia tohto fóra. Program sa zameriaval na podporu globálneho spolužitia ľudského bratstva. Hovorilo sa o úlohe duchovných a učených ľudí, o ich úlohe pri riešení vízie dnešnej doby. Hovorilo sa veľa o medzináboženskom dialogu a o zasadzovaní sa o mier vo svete. O práve podpore tohto medzináboženského dialogu sa už veľmi snaží aj v minulosti pápež František spolu aj s týmto veľkým imamom Ahmadom Muhammedom Al-Tayebom, ktorý je významnou osobnosťou islamského náboženstva tu v tzv. Sunnitskej islamskej jurisprudencii. Práve Al-Tayeb s pápežom Františkom podpísali dekret o ľudskom bratstve pre svetový mier a spoločné spolužitie 4. februára 2019, ktorého cieľom bolo práve podporiť dialog medzi kresťanmi a moslimami. A toto spoločné vyhlásenie ešte z Abu Zabi vyzýva všetkých, aby sa znovu vnímali ako bratia s cieľom podporovať spravodlivosť a mier a takisto aj ľudské práva a náboženskú slobodu. Pápež František sa s Al-Tayebom stretol nedávno v Kazachstane, som to už spomínal pri dnešných prenosoch, bolo to pri príležitosti 7. kongresu predstaviteľov svetových a tradičných náboženstiev zo septembra tohto roka. Veľký imam navštívil pápeža Františka aj v máji 2016. Bolo to na súkromnej návšteve v Casa Santa v dome svätej Marty, teda v októbri
teda najprv v máji 2016 a potom aj na súkromnej návšteve vo Vatikáne v októbri 2018. Pápeža vítal potom aj počas apoštolskej cesty do Egypta 28. až 29. apríla 2017. To bolo pri príležitosti medzinárodnej konferencie za mier, ktorú organizoval Al-Azhar. Vidíme oboch týchto predstaviteľov, po pravici teda veľký imám Al-Tayeb a po ľavici bahrajnský kráľ Hamad. Teda nachádzame sa v týchto krásnych záhradách kráľovského paláca v Bahrajne a všetci títo významní predstavitelia smerujú k takzvanému stromu života, ktorý je veľkým symbolom tunajšieho národa. Svätý Otec pri svojom úvodnom príhovore spomenul aj tento veľký strom, tento strom života, ktorý má hlboké korene, a pozval zúčastnených práve myslieť na to, že aké podstatné vraciať sa ku koreňom, k tomu bohatstvu nášho národa, mať tú pamäť národa. Po krátkej úvodnej modlitbe vidíme teraz, ako Svätý Otec symbolicky takto vodou polieva tento strom života. Bude nasledovať krátka modlitba, potom samotné príhovory. Pozeráme sa na toto krásne priestranstvo. Nachádzame sa v meste Avali. To je, dá sa povedať, malá obec, ktorá sa nachádza v južnom guvernoráte Bahrajnu. Viac menej v strede krajiny na náhornej plošine nad rovinou Mugaidrat. Nachádza sa asi 30 km južne od Manány, hlavného mesta kráľovstva, kde bola v krajine prvýkrát objavená využívaná ropa. Svätý Otec prišiel do krajiny, ktorá 75% sa hlási teda obyvateľov ku islamu a asi 15% ku kresťanom, z toho možno tých 11% je katolíkov. Kresťanom v tejto arabskej krajine slúžia najmä dve miesta kultu. Pred chvíľou sme videli aj katedrálu Panny Márie Arabskej. A tú značnú časť kresťanov tvoria väčšinou robotníci z Ázie, najmä Filipínci, Indovia. Úvode by sme si mali najprv vypočuť prejav bahrajnského kráľa Hamada, následne potom veľkého imáma Al-Tayeba a v závere aj príhovor pápeža Františka. Všetko je, zdá sa, pripravené, hovorím, sledujeme záznam, takže toto podujatie sa už uskutočnilo v ranných hodinách.
My sme vás nechceli ochudobniť, vážení diváci, preto je tento záznam, pretože Bahrajnské fórum má svoju váhu a hlavne posilnenie tohto medzináboženského dialógu je vždy aktuálna otázka, ktorá leží na srdci pápežovi Františkovi, ktorý využíva každú možnú príležitosť, aby sa stretol, aby aj takto osobne podporil túto iniciatívu. Your Majesty, King Hamad bin Isa al-Khalifa, King of the Kingdom of Bahrain. Your Holiness, Pope Francis. Privítanie týchto vzácnych osobností, kráľa Bahrajnu, pápeža Františka a veľkého imama al-Azaru al-Tayeda. Your Highnesses, Your Excellencies, distinguished guests. A very good morning and welcome to this prestigious gathering. Príjemné ráno, vítajte na dnešnom stretnutí. King Hamad bin Isa al-Khalifa, King of the Kingdom of Bahrain. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. V mene láskavého a milosrdného Boha. Nech je vďaka Bohu, požehnanie a mier. Vaša svetosť pápež František, vaša eminencia, veľký imám, profesor Ahmed al-Tayeb z Al-Azaru, eminencie a múdri náboženskí predstavitelia, drahí prítomní, Boží pokoj a požehnanie s vami. Je pre nás veľkou cťou a sme hrdí, že môžeme opäť privítať jeho svetosť pápeža Františka a jeho eminenciu veľkého imáma Al-Azara, profesora Ahmeda al-Tayeba, ktorí sa usilovali obohatiť toto fórum a zabezpečiť úspech tejto vzácnej návštevy. Sme im vďační a ďakujeme za to, čo urobili a prosíme Boha ochrancu, aby im pomáhal pri plnení ich veľkého poslania a aby sa mu páčili v jeho očiach, aby sa páčili v Božích očiach. Srdečne vítame aj našich vzácnych hostí a tešíme sa, že sa s vami môžeme stretnúť v tento požehnaný deň pri príležitosti Bahrajnského fóra dialógu pre ľudstvo, ktorý považujeme za pamätný a významný deň, ktorého ciele sa zhodujú so snahami našej krajiny o ľudstvo a jeho pokrok. Nech sa každý človek teší dôstojnému a pokojnému životu v stabilnejšom a bezpečnejšom svete. Radi by sme všetkým vyjadrili našu ochotu a záujem podporovať toto dôležité svetové stretnutie, pretože sme presvedčení o vplyvnej úlohe náboženských vodcov, mysliteľov a odborníkov pri riešení rôznych víziev a kríz, ktorým čelia naše spoločnosti v záujme väčšieho mieru a stability. Tešíme sa, že na konci tohto požehnaného stretnutia vám môžeme zablahoželať jeho vydareniu za prítomnosť a účasti tejto elity mudrcov a východov, mudrcov a učencov z východu i západu, ktorí sa zasvetili službe ľudstvu a práci pre jeho pokrok a ktorí sú zjednotení v slovách a skutkoch, aby posilnili hodnoty mieru a vzájomného poznania spoločnou prácou spravodlivosti na podporu bratstva a mierového spolužitia medzi všetkými národmi zeme. Vážení hostia, všetci sme s veľkým záujmom sledovali prejavy a diskusie na fóre a s optimizmom a veľkou nádejou sa pozeráme na jeho závery a odporúčania ako na návod, ako posilniť cesty bratstva ľudstva, ktoré ako nikdy predtým a ešte veľa viac dnes potrebujú oživiť cesty blízkosti a porozumenia medzi stúpencami náboženstiev a vierovyznaní ako hlavného prístupu k dosiahnutiu zhody na miesto protikladov, jednoty na miesto rozdelenia. A keďže kráčame spoločne ruka v ruke za cieľom dosiahnuť prosperujúcu budúcnosť, musíme sa všetci v týchto výnimočných podmienkach jednomyselne dohodnúť na zastavení vojny medzi Ruskom a Ukrajinou a začať seriózne rokovania pre dobro
celého ľudstva. Vzhľadom na dôležité výsledky, ktoré ste dosiahli a ktoré dôrazne podporujeme, nám ostáva len potvrdiť, že týmto výsledkom s Božou pomocou venujeme maximálnu pozornosť, aby sa uberili správnym smerom v našom úsilí prispieť k šíreniu mieru a posilneniu hodnôt tolerancie a spolužitia medzi našimi krajinami a ich národmi. Na záver vyjadrujeme úprimné uznanie váženým účastníkom za ich úsilie hodné pozornosti a vďaky pri plnení ušľachtilého poslania. Zároveň ďakujeme organizátorom fóra za čo najlepšiu prípravu a organizáciu a prosíme Najvyššieho, aby ich kroky všetkých na ceste lásky a svornosti, vyzbrojených pravdou a trpezlivosťou v prospech ľudstva naplnil úspechom a požehnaním. Nech je s vami Boží pokoj, milosrdenstvo a وجهناني مفاوضات جاده لخير البشريه جمعاء والبحرين على اتم الاستعداد لتقديم ما يتطلب هذا المسعى باذن الله وختاما نتوجه بخالص تقديرنا للمشاركين الاجلاء على ما يبذلونه من جهد مقدر وسعي مشكور في اداء مهامهم النبيله وبالشكر والامتنان للجهات المنظمه التي أسهمت في الإعداد للملتقى وتنظيمه كما يجب داعين الله عز وجل أن يسدد خطى الجميع بالتوفيق والبركات على درب المحبة والوئام بالتواصي بالحق وبالصبر لصلاح البشرية وخيرها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Thank you, Your Majesty. Now the speech of His Eminence, Dr. Ahmed al-Tayyib, Grand Imam of Al-Azhar. Po slovách Jeho Veličenstva zazneli aj slova predsedu Rady moslimských múdrcov, moslimských starších, príhovor Jeho Eminencie veľkého imama, profesora Ahmeda al-Tayyiba. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbih. Ten úvodný pozdrav v mene Boha, ktorý je súcitný, milosrdný a milostivý, chvála Bohu, nech je Boží mier a požehnanie nad nami všetkými. Jeho veličenstvo, bahrajnský kráľ Hamad, teda kráľ bahrajnského kráľovstva, nech ho Allah ochraňuje, drahý pápež, drahý brat, pápež František, pápež katolíckej cirkvi, vážené dámy a páni, nech je s vami Boží pokoj a požehnanie. Na úvod môjho príhovoru by som sa chcel srdečne poďakovať vám, vaše veličenstvo a vášmu znešenému a veľkorysému ľudu Bahrajnu za láskavé pozvanie zúčastniť sa na tomto veľkom fóre Východ a Západ za ľudské spolunažívanie. Vzhľadom na prítomnosť významných osobností vrátane právnikov, mudrcov, mysliteľov, politikov, mediálnych pracovníkov a ďalších z východu i západu sveta ide o historické fórum, ktoré si zaslúži, aby sa zapísalo do dejín pre svoje plody a odporúčania, a pretože je to hlas pochádzajúci z Bahrajnského kráľovstva, krajiny s historickou tradíciou, so skutočným dedičstvom, asimilácie a dialogu s inými civilizáciami a kultúrami a transformácie tých najvhodnejších na zdroj tvorivej energie smerujúcej k stabilite a konštruktívnemu spoločenskému rozvoju. Veľa vážení prítomní, myslím, že nie je potrebné znovu opisovať konflikt, ktorý dnes ľudstvo prežíva na východe a západe, ani nehovoriac o trpkých plodoch, ktoré žnie človek 21. storočia. Vojny, krv, ničenia, chudoba. Nehovoriac o smútku, o sirotách, o vdovách, emigrácii, exode, strachu z neznámej budúcnosti, plnej hrôzy, obav a nesmiernej temnoty. Je potrebné poznamenať, že príčinou týchto tragédií je absencia správneho kritéria spravodlivosti, ktoré Boh ustanovil ako zákon pre stabilitu spoločnosti a pre ľudské bytosti na tejto zemi, aby dosiahli rovnováhu medzi potrebami tela a duše.
Ak tento zákon neexistuje, nie je možné uniknúť pred otrasmi vesmíru a prírody. Nehovoriac o obetiach vojen spôsobených trhovým hospodárstvom a monopolom na bohatstvo, chamtivosťou a konzumom, obchodom a vývozom ťažkých a smrtiacich zbraní do krajín tretieho sveta, ako aj podnecovaním sekulárnych a etnických konfliktov, podnecovaním sektárskych a etnických konfliktov, podporovaním vzbúry a konfliktov a destabilizáciou týchto bezpečných krajín. Ďalšou žalostnou skutočnosťou je, že politiky, ktoré spôsobujú tieto tragédie a nešťastia, sa opierajú o filozofické teórie, ktoré sa dostali do západných spoločností a vstrebali sa do západného povedomia, ovplyvnili názory politikov a stali sa kritériom, podľa ktorého sa riadili medzinárodné vzťahy s rozvojovými alebo chudobnými národmi. Popredi týchto teórií je teória konfliktu, civilizácií, teória konca dejín a teória globalizácie, čo sú všetko koloniálne a povýšenecké teórie, ktoré pripravujú pôdu pre nový svetový poriadok a umožňujú opätovnú kontrolu nad národmi a ľuďmi, ktoré jej ciele nepoznáme. Len pred niekoľkými dňami sme počuli vyjadrenie vysoko postaveného západného predstaviteľa, ktorý Európu vykreslil ako sviežu záhradu, zatiaľ čo svet je džungľa. Takéto nezodpovedné vyhlásenia, ak o niečom svedčia, sú jasným dôkazom neznalosti východných civilizácií a ich histórie, ktorá siaha viac ako 5000 rokov dozadu a nie iba 300 či 400 rokov. Väčšina týchto obáv, ktoré znepokojujú duše východných ľudí v súvislosti so západnou civilizáciou, však v rovnakej miere znepokojuje aj mysle západných mysliteľských elít, múdrcov a dokonca vysokých predstaviteľov. Niektorí z nich aj si uvedomujú, že politika na západe už nie je vhodná na riešenie globálnych kríz, pretože prijaté opatrenia sú založené na demonštrácii síly zbraní hromadného ničenia. Preto navrhujem, aby kultúra nahradila politiku v medzinárodných vzťahoch. A to vďaka schopnosti kultúry porozumieť človeku a jeho mnohorakým dimenziám, porozumieť telu, duši, mysli a svedomiu. Nesmieme strácať nádej, že čoskoro príde deň, keď sa vzťahy medzi Východom a Západom vrátia na správnu cestu a vytvoria sa vzťahy vzájomného doplňania a spolupráce, keď sa vzdialenosti skrátia a hranice zmiznú a keď Západ a Východ už nebudú navzájom izolované, nebudú navzájom izolovaní a ako tomu bolo v minulom storočí. V skutočnosti Západ potrebuje múdrosť a náboženstva Východu, morálne hodnoty, ktoré ľudia získali, a vyvážený pohľad na človeka, vesmír a stvoriteľa vesmíru. Potrebuje duchovnosť Východu a hĺbku jeho pohľadu na realitu veci, aby sa nenechala oklamať tým, čo je smrteľné, a oslabiť tým, čo je večné, pretože nie všetko, čo sa blíži, je zlato, ako hovorí staroveká múdrosť. Západ skôr potrebuje trhy Východu a ruky jeho detí vo svojich továrniach v Afrike, Ázii a Indie. Západ potrebuje súroviny uložené v hlbinách týchto dvoch kontinentov, bez ktorých by sa v západných továrniach nič nevyrábalo. Nie je spravodlivé, aby odmenou pre tých, ktorí konajú dobro, bola väčšia chudoba, nevedomosť a choroby. To isté platí pre Východ, ktorý potrebuje konzultovať vedy Západu a využívať ich pri svojej technickej a materiálnej obrode, dovážať svoje priemyselné, obranné, zdravotnícke a iné výrobky z trhov Západu. Východ musí vytvoriť novú víziu Západu, ktorá bude obsahovať zdravý rozum a spravodlivosť. Ide o to, aby sme dospeli k tolerantnému pochopeniu civilizovaného stavu. Civilizovaného stavu Západu a zvykov obyvateľov Západu, ktoré sú výsledkom ich osobných okolností, vývoja a vzájomných vzťahov vytvorených v priebehu niekoľkých storočí. Je na islamských právnikov, aby vytrvali vo svojom úsilí objasniť vysoké princípy, ktoré existujú v islamskom náboženstve, ľudské bratstvo, humanitárnu spoluprácu a ďalšie spoločné črty, na ktorých sa
západní a východní ľudia zhodujú a konajú. Je na právnikoch, aby sa snažili predstaviť islám v jeho pravej podobe ľuďom zo západu. Tu je potrebné poznamenať, že mnohí moslimovia migrovali na západ, usadili sa tam a stali sa neoddeliteľnou súčasťou štruktúry jeho národov, rovnako ako sa vzory mnohých západných spôsobov života presunuli na východ a prevládli nad ich tradíciami, zvykmi a správaním modernej a súčasnej dobe, čím ovplyvnili nezanedbateľnú časť ich vízií, vyučovacích metód a spôsobov myslenia. To všetko otvára cestu k posilneniu nových medziľudských vzťahov v rámci vyváženej civilizácie, v ktorej sa zachovávajú kultúry, národy, ich charakteristiky a rozdiely ďaleko od spôsobov kultúrnej hegemónie a stretov medzi civilizáciami. Takto sa vyjadril súčasný francúzsky mysliteľ Cvetan Todorov vo svojej knihe Strach s barbarou, ktorý hovorí, že len západnú kultúru nemožno považovať za civilizovanú, čo je kritérium, podľa ktorého definujeme kultúry iných. Iné kultúry. Akékoľvek zasahovanie do kultúr, do iných kultúr sa považuje za zneužívanie moci, pretože sloboda a rovnosť sa nedajú zaviesť prostredníctvom donútenia, takže sa nelišíme od tých, ktorých označujeme za barbarov. Dokument o ľudskom bratstve, ktorý dal podnet k matateľnému hnutiu na východe, na západe v oblasti medzináboženského dialogu a dialogu civilizácií, predstavil model toho, aký by mal byť dialog náboženstiev a civilizácií, najmä pokiaľ ide o vzájomný rešpekt a konkrétny vplyv na vzťahy, ak sú založené na poznaní, spolupráci, bratstve a miery, najmä vo vzťahu medzi Východom a Západom, a ako môžu mať jedni z druhých prospech. Som presvedčený, že s Božou pomocou napredovanie ľudského bratstva, ktorého jedným z pilierov je toto historické stretnutie v dobrej krajine Bahrajn, prispeje k posilneniu tohto zbližovania a poznania medzi Východom a Západom. Chcel by som dodať, že vyhlásenie Bahrajnského kráľovstva o mierovom spolunažívaní bolo proaktívne a prispelo k posilneniu občianstva a obrane hodnôt tolerancie a bratstva medzi ľuďmi. Veľa vážení prítomní, alternatívou k teórii stretu civilizácie v súčasnosti východná islamská teória, ktorá sa nazýva teória vzájomného poznania civilizácií. V poslednom čase upútala pozornosť skupiny významných mysliteľov a výskumníkov, ktorí ju prezentovali ako protireakciu na teóriu stretu civilizácií. Navrhuje otvorenosť voči druhému a vzájomné spoznávanie sa v rámci spolupráce a výmeny výhod, ktoré umožňujú jednotlivcovi plniť poslanie, ktoré mu zveril Boh, to jest budovať zeme, budovať, rozvíjať zem, byť zodpovedný za jej rozvoj a nepoškvrňovať ju žiadnou formou skazy. Táto teória pochádza zo slova vzájomné poznanie, ktoré sa spomína vo Svetom Koráne a je založená na troch koránskych princípoch. Prvý princíp. Všemohúci Boh stvoril svojich služobníkov odlišných podľa rasy, farby, pleti, jazyka, náboženstva a ďalších vlastností a títo zostanú odlišní až do posledného okamihu života v tomto vesmíre. Keby tvoj pán chcel, urobil by zo všetkých ľudí jedno spoločenstvo, no oni neprestávajú byť vo vzájomnom rozpore. Toľko citát z Koránu. Druhý princíp. Všemohúci Boh stvoril ľudí, ktorí sa od seba líšia. Je nevyhnutné, aby ich stvoril slobodných bez ohľadu na to, v čo veria, inak by sa rozdiel, ktorý je Božou sumou v jeho stvorení, nerealizoval. Vo viere nech nie je nejaké nútenie. Správna cesta sa dobre odlišuje od omylu. Alebo ďalší citát je na vás, aby ste ich nútili byť veriacimi. Nemáš nad nimi žiadnu moc. Tretí princíp.
Ak vznešený Korán ustanovuje dve predchádzajúce skutočnosti, a to rozmanitosť ľudí a zároku ich synody, zároku ich slobody, vybrať si, v čo veria, aký je potom vzťah medzi ľuďmi a kultúrami podľa filozofie Koránu? Neexistuje iný spôsob, ako nadviazať vzťah, než prostredníctvom vzájomného poznania. Čo je potom spôsob, ktorý Všemohúci Boh stanovil ako rámec pre vzťahy medzi ľuďmi. To sa výslovne dočítame vo Svetom Koráne. O ľudstvo, stvorili sme vás z muža a ženy, vytvorili sme z vás národy a kmene, aby ste sa navzájom poznali. Pred Bohom je najušľachtilejší z vás ten, kto má pred ním najväčšiu bázeň. Hľa, Allah je vševediaci. Dobre informovaný. Tu je teda tretí princíp, logicky odvodený z predchádzajúcich dvoch, ktorý možno sformulovať do pravidla, ktoré hovoril, legitímny vzťah medzi ľuďmi v Koráne je len vzťah vzájomného poznania a mieru. Preto sú zákony Koránu, ktoré vo Svetom Koráne upravujú medziľudské vzťahy, stanovené logicky, bez možnosti výkladu alebo skreslenia. Rozdielnosť povahy znamená slobodu viery, ktorá si zasa vyžaduje mierové vzťahy medzi ľuďmi. Z týchto textov, ktoré stanovujú koncept islamu, je zrejme, že ide o náboženstvo mieru, pretože je to náboženstvo slobody viery a názoru, preto nie je správne to, čo sa občas hovorí a šíri, a to, že dôvodom legitimnosti islamu je nevera iných. Je to čistá lož proti islamu a životopisu posla islamu, hoci toto hanobenie prijali niektorí ľudia, ktorí sú spojení s tým istým náboženstvom, nie na základe dôkazov a argumentov z islamu, ale na základe podozrení a ohovarania. Na záver vítam a oceňujem výber názoru tohto dôležitého fóra. Tým názvom je Východ a Západ pre ľudské spolužitie. Zároveň si uvedomujem zložitú situáciu, ktorou prechádza náš súčasný svet a výzvy, ktoré ohrozujú ľudskú existenciu a stabilitu národov. Dovolte mi, dámy a páni, aby som z tribúny tohto historického stretnutia prednesol dve výzvy. V prvom rade vyzývam náboženských vedcov a intelektuálov, aby sa viac snažili vzdelávať mladých ľudí o týchto skutočnostiach a princípoch spoločných pre náboženstva, aby ich preniesli do súčasných učebných osnov a vedeckých učebných osnov. Vzdelávanie znamená presvedčiť mladých ľudí, že vo filozofii náboženstiev život víta tých, ktorí sa líšia náboženstvom, rasou, farbou pleti a jazykom, a že rozmanitosť kultúr obohacuje ľudskú civilizáciu a buduje stratený mier. Po druhé, vyzývam svojich bratov, moslimských právnikov na celom svete bez ohľadu na ich sekty a školy, aby viedli seriózny islamský dialog, dialog za jednotu, zblíženie, dialog za náboženské a ľudské bratstvo, v ktorom odmietneme príčiny rozdelenia, rozbrojov a sektárskych konfliktov a zameriame sa na body dohody a stretnutia. Mali by sme si navzájom odpustiť a ospravedlniť sa za veci, s ktorými nesúhlasíme a za dôsledky, ktoré z toho vyplývajú. Mali by sme prestať s nenávistnými prejavmi, provokáciami a neverami, pričom by sme mali mať na pamäti potrebu prekonať historické a súčasné konflikty so všetkými ich problémami a nánosmi. Toto pozvanie adresujem všetkým, a najmä našim šítským moslimom. Spolu s poprednými právnikmi z Al-Azharu a Rady moslimských starších som pripravený zorganizovať takéto stretnutie s otvoreným srdcom a roztiahnutými rukami. Sadneme si spoločne za jeden stôl, aby sme prekonali rozdiely a posilnili islamskú otázku a jednotu realistických postojov, ktoré naplňajú ciele islamu a jeho práva, a aby sme moslimom zakázali počúvať výzvy k rozdeleniu a nezhodám, a aby sme sa chránili pred upadnutím do pasci, ktoré spôsobujú nestabilitu v národoch, pred využívaním náboženstva na dosiahnutie etnických alebo sektárskych cieľov
a pred zasahovaním do vnútorných záležitostí s cieľom oslabiť suverenitu štátov alebo uzurpovať si ich územia. Pri tejto príležitosti a z tejto dôležitej platformy, ktoré zahŕňa dialog medzi Východom a Západom v záujme ľudského spolužitia, sa pripájam k hlasom všetkých milovníkov dobra a mieru a vyzývam zastaviť rusko-ukrajinskú vojnu a prelievanie krvi nevinných ľudí, ktorí s touto tragédiou nemajú nič spoločné a nemajú z nej žiaden úžitok. Zdvihnúť zástavu mieru namiesto zástavy víťazstva a zasadnúť za stôl dialogu a rokovaní. Okrem toho vyzývam na ukončenie prebiehajúcich bojov v rôznych častiach sveta alebo aspoň na predĺženie prímeria, aby sa obnovili mosty dialogu, porozumenia, dôvery, ktoré prinesú mier do sveta plného rán, pretože alternatívou sú ďalšie hrozivé dôsledky pre ľudí na východe a západe. Ďakujem, že ste ma počúvali, za vašu pozornosť, pokoj, milosrdenstvo a Božie požehnanie s vami. وأيد ممدودة للجلوس معا على مائدة واحدة لتجاوز صفحة الماضي وتعزيز الشأن الإسلامي ووحدة المواقف الإسلامية التي تتسم بالواقعية وتلبي مقاصد الإسلام وشريعته وتحرم على المسلمين الإصغاء لدعوات الفرقة والشقاق وأن يحذروا الوقوع في شرك العبث باستقرار الأوطان واستغلال الدين في إثارة النعرات القومية والمذهبية والتدخل في شؤون الدول والنيل من سيادتها أو اغتصاب أراضيها وبهذه المناسبة ومن هذا الملتقى الذي يحتضن حوار الشرق والغرب من أجل التعايش الإنساني فإنني أضم صوتي إلى صوت محب الخير ممن يدعون إلى السلام ووقف الحرب الروسية الأوكرانية وحقن دماء الأبرياء ممن لا ناقة لهم ولا جمل في هذه المأساة الدامية ورفع راية السلام بدلاً من راية الانتصار والجلوس إلى دائرة الحوار والمفاوضات وأخيرا أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا إلى الدعوة إلى وقف الاقتتال الدائر في شتى بقاع الأرض ولإعادة بناء جسور الحوار والتفاهم والثقة من أجل استعادة السلام في عالم مثخن بالجراح وحتى لا يكون البديل مزيدا من معاناة الشعوب الفقيرة بل مزيدا من العواقب الوخيمة على الشرق والغرب معا شكرا لحسن استماعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Thank you, Your Eminence. Now the speech of His Holiness Pope Francis of the Vatican. Na záver ešte príhovor Svätého Otca. Vaše veličenstvo, vaše kráľovské výsosti, drahý brat, doktor Altajeb, veľký imám Al-Azaru, drahý brat Bartolomej, ekumenický patriarcha, významné náboženské a občianske autority, dámy a páni. Srdečne vás zdravím, vďačný za privítanie, ktorého sa mi dostalo, i za zorganizovanie tohto fóra dialógu, ktoré sa koná pod záštitou jeho veličenstva, kráľa Bahrajnu. Názov tejto krajiny je odvodený od jej vôd. Slovo Bahrajn skutočne evokuje dve moria. Myslíme na morské vody, ktoré uvádzajú do kontaktu krajiny a do komunikácie ľudí, spájajú odlišné a vzdialené národy. Staré príslovie hovorí, čo rozdeľuje zem,
to spája more. A naša planéta Zem sa pri pohľade zhora javí ako obrovské modré more, ktoré spája rozličné brehy. Z neba sa zdá, ako by nám pripomínala, že sme jedna rodina, nie ostrovy, ale jedno veľké súostrovie. Takto nás chce Najvyšší a táto krajina. Súostrovie s viac než 30 ostrovmi môže dobre symbolizovať túto túžbu. Žijeme však v časoch, keď sa ľudstvo, ktoré je prepojené ako nikdy predtým, javí oveľa viac rozdelené než zjednotené. Názov Bahrajn nám môže pomôcť pri ďalšom uvažovaní. Dve moria, o ktorých sa v ňom hovorí, sa vzťahujú na sladké vody jeho podmorských prameňov a na slanú vodu Perského zálivu. Podobne sa dnes nachádzame tvárou v tvár dvom moriam opačných chutí. Na jednej strane pokojnému a sladkému moru spoločného spolužitia, na druhej strane trpkému moru ľahostajnosti, postihnutému konfliktmi a rozbúrenému vojnovými vetrami s čoraz burlivejšími ničivými vlnami, ktoré hrozia, že všetkých zaplavia. A žiaľ, východ a západ sa čoraz viac podobajú dvom proti sebe stojacim moriam. My naopak sme tu spoločne, pretože máme v úmysle plaviť sa po tom istom mori a volíme si cestu stretnutia a nie konfrontácie. Volíme si cestu dialogu, ktorú naznačuje toto fórum. Východ a západ za ľudské spolunažívanie. Po dvoch strašných svetových vojnách, po studenej vojne, ktorá 10 ročia držala svet v napätí so zatajeným dýchom, uprostred toľkých katastrofálnych konfliktov v každej časti Zemegule, uprostred tónov obviňovania, výhrážok a odsudzovania, sa opätovne nachádzame na vážkach, na hrane krehkej rovnováhy a nechceme, aby sme sa potopili. Dochádza k paradoxu zatiaľ, čo väčšinu svetovej populácie spájajú rovnaké ťažkosti, sužujú ju vážne potravinové, ekologické a pandemické krízy, ako je čoraz škandaloznejšia planetárna nespravodlivosť. Zopár mocných sa sústreduje na rezolutný boj za stranické záujmy, vyhrabáva spod zeme spôsoby vyjadrovania, ktoré sú prežitkom, prekresľuje zóny vplyvu a proti sebe stojace hĺbky. Proti sebe stojace bloky. Zdá sa teda, že sme svedkami dramaticky infantilného scenára. V záhrade ľudstva sa namiesto starostlivosti o celok zahrávame s ohňom, s raketami a bombami, so zbraňami, ktoré spôsobujú pláč a smrť a zasypávajú spoločný dom popolom a nenávisťou. Toto sú trpké dôsledky, ak sa aj naďalej zdôrazňujú opozície bez toho, aby sme znovu objavili porozumenie, ak sa aj naďalej vehementne vnucujú vlastné despotické, imperialistické, nacionalistické a populistické modely a vízie, ak sa nezaujímame o kultúru toho druhého, ak nenačúvame volaniu obyčajných ľudí a hlasom chudobných, ak sa neprestaneme manichejsky rozlišovať, kto je dobrý a kto zlý, ak sa neusilujeme o vzájomné porozumenie a spoluprácu pre dobro všetkých. Tieto rozhodnutia stoja pred nami. Pretože v globalizovanom svete sa posúvame vpred len vtedy, keď veslujeme spoločne. Zatiaľ, čo keď sa plavíme o samote, zblúdime. V rozbúrenom mori konfliktov máme pred očami dokument o ľudskom bratstve pre mier a spolužitie vo svete, v ktorom je vyjadrená pevná nádej, v plodné stretnutie medzi Západom a Východom, užitočné na uzdravenie príslušných chorôb. My, veriaci v Boha a v našich bratov, sme tu preto, aby sme odmietli izolačné myslenie,
ten spôsob videnia reality, ktorý ignoruje jednotné more ľudstva, aby sa sústredilo len na svoje vlastné prúdy. Túžime potom, aby sa spory medzi Východom a Západom vyriešili pre dobro všetkých, nestracajúc z pozornosti ďalšiu priepasť, ktorá sa neustále a dramaticky zväčšuje, a to priepasť medzi severom a juhom sveta. Nech pre vynárajúce sa konflikty nestratíme zo zreteľa latentné tragédie ľudstva, ako je katastrofa nerovnosti, v dôsledku ktorej väčšina ľudí žijúcich na Zemi zažíva bezprecedentnú nespravodlivosť, ako je hanebná pohroma hladu a nešťastie klimatických zmien, znak nedostatočnej starostlivosti o spoločný domov. V týchto otázkach, o ktorých sa v týchto dňoch diskutovalo, sa náboženskí lídri nemôžu neangažovať a neísť dobrým príkladom. Máme osobitnú rolu a toto fórum nám v tomto zmysle ponúka ďalšiu príležitosť. Je našou úlohou povzbudzovať ľudstvo a pomáhať mu tak veľmi vzájomne závislému a zároveň tak veľmi roztrieštenému, pomáhať mu, aby sa plavilo spoločne. Chcel by som preto načrtnúť tri výzvy, ktoré vyplývajú z dokumentu o ľudskom bratstve a z deklarácie Bahrajnského kráľovstva, o ktorých sa tu v týchto dňoch reflektovalo. Týkajú sa modlitby, vzdelávania a činnosti. Predovšetkým modlitba, ktorá sa dotýka srdca človeka. V skutočnosti tie drámy, ktorými trpíme, a nebezpečné roztržky, ktoré zakúšame, nerovnováhy, ktorými trpí dnešný svet, súvisia s hlbšou nevyrovnanosťou, ktorá má korene v ľudskom srdci. Tam spočíva koreň. A tak najväčšie nebezpečenstvo netkvie vo veciach, v materiálnych skutočnostiach, v organizáciách, ale v inklinácii ľudskej bytosti uzavrieť sa do hrošej kože, do akejsi imanencie vlastného ega, do vlastnej skupiny, vlastných malicherných záujmov. To nie je nedostatok čisto našej doby. Existuje to, odkedy je človek človekom a s Božou pomocou sa to dá napraviť. Práve preto je modlitba, otvorenosť srdca voči najvyššiemu, základom na očistenie sa od sebectva, od uzavretosti, od zahľadenosti do seba, od falše a od nespravodlivosti. Ten, kto sa modlí, príjma do svojho srdca pokoj a nutne sa stáva jeho svedkom a poslom a pozýva predovšetkým svojim príkladom tých, čo sú mu podobní, aby sa nestali rukojemníkmi pohanstva, ktoré redukuje človeka na to, čo sa predáva, kupuje alebo s čím sa zabáva, ale aby znovu objavili nekonečnú dôstojnosť, ktorú v sebe nesie vtlačenú každý človek. Nábožný človek, človek pokoja, je ten, ktorý kráčajúc spolu s druhými po zemi, ich jemne a s úctou pozýva, aby pozdvihli svoj pohľad k nebu. A nesie vo svojej modlitbe, tak ako kadidlo, vstúpajúce k najvyššiemu, námahy a skúšky všetkých. Aby sa to však mohlo uskutočniť, je nevyhnutný jeden predpoklad, náboženská sloboda. V deklarácii Bahrajnského kráľovstva sa vysvetľuje, že Boh nás nasmeroval k božskému daru slobody výberu a preto žiadna forma náboženského nátlaku nemôže niekoho priviesť k zmysluplnému vzťahu s Bohom. Každé donucovanie je teda nehodné všemohúceho, pretože on nezveril svet otrokom, ale slobodným tvorom, ktorých plne rešpektuje. Usilujme sa teda o to, aby sloboda stvorení odzrkadľovala zvrchovanú slobodu stvoriteľa, aby miesta kultu boli vždy a všade chránené a rešpektované, a aby modlitba bola podporovaná a nikdy nie brzdená. Nestačí však udeľovať povolenie a uznať slobodu kultu. Potrebné je dosiahnuť skutočnú slobodu náboženstva. A nielen
každá spoločnosť, ale aj každé vierovyznanie je povolané k tomu, aby si túto skutočnosť preverovalo. Je povolané klásť si otázku, či Božie stvorenia zvonka neobmedzuje, alebo ich vnútorne oslobodzuje. Či pomáha človeku odmietať strnulosť, uzavretosť a násilie. Či vo veriacich posilňuje pravú slobodu, ktorá neznamená robiť si, čo sa človeku zachce, ale dať sa k dispozícii dobru, pre ktoré sme boli stvorení. Ak sa výzva modlitby týka srdca, druhá výzva, vzdelávanie, sa v zásade týka mysle človeka. V deklarácii Bahrajnského kráľovstva sa uvádza, že nevedomosť je nepriateľom mieru. Je to pravda. Tam, kde je nedostatok príležitosti na vzdelávanie, vzrastajú extrémizmy a zakoreňujú sa fundamentalizmy. A ak je nevedomosť nepriateľom mieru, vzdelanie je priateľom rozvoja, pokiaľ je to vzdelanie skutočne hodné človeka, dynamické a vzťahové bytosti. Teda nie strnulé a monolitické, ale otvorené výzvam a citlivé na kultúrne zmeny. Nie sebareferenčné a izolujúce, ale pozorné voči histórii a kultúre iných. Nie statické, ale skúmajúce, aby zahŕňalo rôzne a podstatné aspekty jediného ľudstva, ku ktorému patríme. To umožňuje zvlášť vstúpiť do podstaty problémov, nie predstierať, že sme vlastníkmi riešenia a že jednotkým spôsobom vyriešime zložité problémy, ale s pripravenosťou byť prítomný uprostred krízy bez toho, aby sme podľahli logike konfliktu. Logika konfliktu nás vždy vedie k deštrukcii. Kríza nám pomáha premýšľať a dozrievať. Je naozaj nedôstojné ľudskej mysle myslieť si, že argumenty síly prevážia nad silou rozumu, používať metódy minulosti na riešenie súčasných problémov, aplikovať na ľudské dejiny a kultúru schémy vlastné teológií, technológií alebo vyplývajúce len z pohodlnosti. Vyžaduje si to, aby sme si kladli otázky, vstúpili do krízy a vedeli viesť dialog trpezlivo, z úctou a v duchu počúvania, aby sme spoznali históriu a kultúru iných. Takto sa vychováva ľudská myseľ, živí sa vzájomné porozumenie. Pretože nestačí povedať, že sme tolerantní. Musíme skutočne vytvoriť priestor pre druhého, dať mu práva a príležitosti. Je to spôsob myslenia, ktorý sa začína vzdelávaním a ktorý sú náboženstva povolané podporovať. Konkrétne by som chcel zdôrazniť tri naliehavé otázky v oblasti vzdelávania. Na prvom mieste uznanie žien vo verejnej sfére, vo vzdelávaní, v práci, pri uplatňovaní vlastných spoločenských a politických práv. Tak stojí v dokumente o ľudskom bratstve. V tejto, ako aj v iných oblastiach, je vzdelanie cestou k emancipácii od historického sociálneho dedičstva, ktoré je v rozpore s tým duchom bratskej solidarity, ktoré by mal charakterizovať tých, ktorí sa kláňajú Bohu a milujú blížneho. Na druhom mieste ochrana základných práv detí, aby vyrastali vzdelávané, opatrované, sprevádzané, aby neboli odsúdené na život v zajatí hladu a výčitek násilia. Vychovávajme, a to aj sami seba, k tomu, aby sme sa na krízy, problémy, vojny pozerali očami detí. A to nie je naivná dobromyselnosť, ale prezieravá múdrosť, pretože jedine pri pamätaní na ne sa bude pokrok odzrkadľovať v nevinnosti a nie v profile a pomôže budovať budúcnosť na mieru človek. Vzdelávanie, ktoré sa začína v kruhu rodiny, pokračuje v kontexte komunity, dediny alebo mesta. Preto by som chcel zdôrazniť na treťom mieste výchovu k občianstvu, spoločnému životu, úcte a zákonnosti. A osobitne dôležitosť samotného konceptu občianstva, ktorý je založený na
rovnosti práv a povinností. Je potrebné sa v tom angažovať, aby sa v našich spoločnostiach uplatnil koncept plnoprávneho občianstva a upustilo sa od diskriminačného používania termínu menšina, ktorý zo sebou nesie zárodky pocitu izolovanosti a menejcennosti. Tento termín pripravuje pôdu pre nepriateľstvo a nezhody, pričom odníma výdobytky náboženských občianskych práv niektorým občanom, čím ich diskriminuje. Tak sa dostávame k poslednej z troch víziev, ktorá sa týka činností. Mohli by sme povedať ľudských síl. Deklarácia Bahrajnského kráľovstva učí, že keď niekto hlása nenávisť, násilie a rozpory, znesvecuje Božie meno. Tí, ktorí sú nábožensky založení, odmietajú tieto veci bez akéhokoľvek zdôvodnenia. Dôrazne hovoria nie rúhavosti vojny a používaniu násilia. A takto vyslovené nie premieňajú dôsledne na skutky. Pretože nestačí povedať, že nejaké náboženstvo je pokojamilovné, ale je potrebné odsúdiť a izolovať násilníkov, ktorí zneužívajú jeho meno. Nestačí sa len dištancovať od netolerancie extrémizmu. Treba proti nemu aj konať. Preto je nevyhnutné zastaviť podporovanie teroristických hnutí prostredníctvom financií, zbraní, plánovania či ospravedlňovania, aj prostredníctvom médií. Všetko toto treba považovať za medzinárodné zločiny, ktoré ohrozujú svetovú bezpečnosť a mier. Treba tiež odsúdiť terorizmus vo všetkých jeho formách a prejavoch. Aj ideologický terorizmus. Náboženský človek, človek pokoja a sa tiež stavia proti pretekom zbrojení, vojnovému obchodovaniu, trhu so smrťou. Podporuje nie spojenectva proti niekomu, ale cesty stretávania sa so všetkými. Bez sklzov do relativizmu alebo synkretizmu sleduje len jednu cestu, cestu bratstva, dialogu a mieru. Toto sú tie jeho áno. Vydajme sa touto cestou, drahí priatelia, rozšírme svoje srdce pre brata. Kráčajme vpred po ceste vzájomného poznania. Upevňujme medzi sebou navzájom silnejšie púta, bez dvojtvárnosti, bez strachu, v mene Stvoriteľa, ktorý nás postavil spoločne do sveta ako strážcov našich bratov a sestier. A ak sa rôzni mocnári medzi sebou vyjednávajú kvôli záujmom, peniazom a mocenským stratégiám, ukážme, že je možná aj iná cesta. Cesta stretnutia. Cesta možná a potrebná, pretože sila, zbrane a peniaze nikdy nezafarbia budúcnosť farbou mieru. Stretajme sa teda pre dobro človeka a v mene toho, ktorý miluje človeka a ktorého meno je pokoj. Podporujme konkrétne iniciatívy, aby cesta veľkých náboženstiev bola čoraz aktívnejšia a stálejšia, aby bola pre svet svedomím mieru. A tu sa obraciam na všetkých s úprimnou výzvou na ukončenie vojny na Ukrajine a na začatie serióznych mierových rokovaní. Stvoriteľ nás vyzýva, aby sme konali zvlášť v prospech toho preveľkého množstva jeho stvorení, ktorým sa stále nedostáva patričný priestor agendách mocných, a to sú chudobní, nenarodené deti, starí, chorí, migranti. Ak my, ktorí veríme v Boha milosrdenstva, nepočúvame ubiedených a nedávame hlas tým, ktorí ho nemajú, kto to urobí? Buďme na ich strane, snažme sa prísť na pomoc človeku zranenému a skúšanému,
Týmto spôsobom privoláme na svet požehnanie Najvyššieho. On nech osvieti naše kroky a zjednoti naše srdcia, naše mysle a naše sily. Aby sa kláňanie Bohu spájalo s konkrétnou a bratskou láskou k blížnemu, aby sme spoločne boli prorokmi spolužitia, tvorcami jednoty a budovateľmi pokoja. Ďakujem. Thank you very much, Your Holiness. Your Majesty King Hamad bin Isa Al Khalifa, King of the Kingdom of Bahrain, Your Holiness Pope Francis of the Vatican, Your Eminence Dr. Ahmed Al Tayyib, the Grand Imam of Al Azhar and Chairman of the Muslim Council of Elders, Your Highnesses, Your Excellencies, distinguished guests, thank you very much for joining us. Poďakovanie moderátorky všetkým zúčastneným, najmä osobnostiam, ktoré sme si vypočuli v príhovoroch z tohto pôsobivého miesta blízko Kráľovského paláca. Toto bol záznam, vážení televízni diváci, ktorý sme vám priniesli dnes počas druhého dňa návštevy Svätého Otca na jeho 39. apoštolskej ceste v Bahrajne. Toto bolo záverečné stretnutie tohto tzv. Bahrajnského fóra. Pre dialog Východ a Západ za ľudské spolužitie na fóre sa zúčastnilo množstvo týchto náboženských vodcov aj významných osobností z celého sveta s cieľom budovať mosty dialogu. Sa na rôznych zasadnutiach fóra program zameriaval práve na podporu globálneho spolužitia ľudského bratstva. Hovorilo sa o úlohe aj duchovných pri riešení víziev dnešnej doby o medzináboženskom dialogu a o dosahovaní mieru pokoja vo svete. Dovolte mi takto v závere našich priamých prenosov a záznamov vás ešte oboznámiť, vážne diváci, o našom zajtrajšom programe. Už v skorých ranných hodinách nášho času o 6. hodine a 30. minúte budeme sledovať svätú omšu, ktorú bude celebrovať pápež František na Národnom bahrajnskom štadióne. Budeme sa spoločne modliť za dosiahnutie spravodlivosti a pokoja. Teda náš priamy prenos začne už skoro ráno o 6. hodine 30. minúte, no a potom v poobednejších hodinách o 15. hodine budete môcť sledovať stretnutie Svätého Otca s mladými v škole Najsvätejšieho srdca. Tak ďakujeme za ten dnešný deň, vážení diváci. Prajme vám ešte požehnaný zvyšok dnešného dňa. Budeme sa tešiť na tieto zajtrajšie priame prenosy pri doprevádzaní sprevádzaní Svätého Otca na jeho apoštolskej ceste v Bahrajne.